Začíname pani Bakovou, takže vítame medzi nami pani Bakovú, ktorá nám predstaví metódu, dobrý deň, ktorá tak trošku pôsobí na mňa aj ezotericky a možno na niekoho aj tak trošku šarlatánsky. Takže je to vedecká metóda alebo nie? Pretože doteraz sa to zisťovalo z moču a z krvi, že či budeme chorí a či sme chorí a zrazu stačí vlasy. Takže pekný dobrý deň. Ja by som chcela povedať toľko, že vlas je veľmi dobrá studnica informácií dnes a samozrejme všetci poznajú diagnostiku z moču a z krvi, ale v moči a v krvi sa ukazujú tie výsledky, aké sú momentálne. Veľakrát je to ovplyvnené stravou, akú človek je, ale vlas tam sa dlhodobejšie ukladajú tie informácie, aký je stav prvkov v organizme. Vy teda viete určiť, aká je choroba, alebo aká choroba bude, alebo aká bola? Z vlasu sa dá zistiť dneska 24 minerálov, stopových prvkov. Na základe toho, aká je tam ich koncentrácia, dôležitý je pomer, to je ešte dôležitejšie, a potom sa zisťuje na základe toho aj predispozície, aké choroby človek môže mať a súčasne aj tie, ktoré má. To teda nie je tak, ako som si predstavovala, že dáte vlas do nejakého prístroja a tam sa vám objaví, že tuto je cukrovka, tuto je taká choroba. Vy zisťujete len obsah nejakých prvkov i zloženie a na základe toho sa potom určí choroba alebo ochorenie, ktoré príde. Áno. Takže... Ako to zisťujete? Aký je ten prístroj? Čo sa robí s tým vlasom? No ten vlas, vlastne sa to posiela vedcom, lekárom, ktorí majú na to taký spektrometer, ktorým to vlastne zisťujú. Počkajte, povedali ste vedcom, to znamená, že to je vedecká metóda, môžeme sa na to spoľahnúť? Môžeme určite, lebo vlas sa už veľmi dávno používal na vedecké účely, veď dávno kriminalisti využívali vlasy na rôzne neobjasnené prípady, takže ja si myslím, že je to vedecká metóda dnes, aj keď je veľmi jednoduchá a veľmi bezbolesná. Takže ten vlas dostanú kriminalisti, vedci. Ktorí budú hľadať. A čo tam všetko? Čo sa ukáže z toho vlasu? Tam sa zmení nejaká farebnosť alebo v nejakých laboratóriách ten vlas na čo reaguje? Ako to funguje? Vlastne, keď môžem povedať, ako sa to presne ostrihá. Takže ostrihá sa tak vlas, že sa z temena hlavy berie asi 300-400 mg, hovoríme tomu dobrá polievková lyžica. A to strihá kriminalista, vedec, alebo to si môžeme ostrihnúť aj my sami doma? No, keď si viete skadiaľ, aby to bolo presne ostrihnuté, lebo iba z tejto časti hlavy. A prečo iba z tejto časti? Lebo tam najpomalšie rastú. Čiže treba to vedieť dobre ostrihať. Mali by byť vlasy nefarbené, mali by byť vlasy ten deň umyté, aby tam neboli použité laky, stylingy a rôzne. Ale vlasy si vždy umývame nejakým šampónom a niečo si pridávame. Zmení to potom charakter toho vlasu? To asi nie, to nie, ale tie rôzne prídavné prípravky, emulzie rôzne, ktoré si dávame, nedať si v ten deň, keď ideme na vyšetrenie. Áno, keď sa robí keď sa ten vlas berie na vyšetrenie, čiže zoberie sa teda do toho sáčku. Stačí odstrihnúť nožnicami, alebo treba nejaký špeciálny prístroj? Nie, nožnicami. Nožnicami, ako sa najbližšie dá dostať pri pokožku a berie sa také... Úplne od temena? Od temena, áno, 3-4 cm. Keď sú veľmi kratučké u mužov, tak sa dajú mašinkou vystrihnúť vlastne táto spodná časť a ostatné vlasy si nevšímame. Prečo vám stačia 3-4 cm? Pretože tie stačia na výskum. Tá vaša dĺžka, napríklad ako vy máte dlhé vlasy, tak to ostatné sa zahodí. Čiže potrebujeme len od pokožky. Nerob si to. Škoda by to bolo. Len z toho temena. Ale berie sa veľmi malá vzorka, ktorá vlastne stačí na to, aby vám zistili dnes, ako ste na tom s 24 minerálnymi látkami a stopovými prvkami. Zisťuje sa 5 toxických látok, ktoré sú tiež ako veľmi dôležité vedieť, ako ste na tom s olovom, s hliníkom, s kadmiom, s ortuťou a tak ďalej. Vy ste povedali, že nie je dobre, keď sú vlasy prefarbené. To znamená, že v prípade, že používam farbu, pretože už musím zakryť určité šediny a nedostatky, tak vlastne už nemôžem si dať toto vyšetrenie urobiť. Nemyslím si, že nemôžete, ale mala by ste počkať také 2 mesiace, kedy vám vyrastú vaše vlastné vlasy. Dnes sa to už dá u kaderničky zariadiť tak, že vám celú hlavu zafarbí, iba tento vlastne temeno vám nechá vaše vlastné. A možno, že sa to temeno ani veľmi nefarbí. Viete, teraz mi napadlo, že keď som ja hore, tu na taká šedivšia a tam mi dávajú, že tuto vlastne to asi ani nemám zafarbené. Vy to viete, respektíve ten prístroj to vie vyhodnotiť, že tento vlas je nepoužiteľný, je zafarbený? Nie. On vlastne... Aby mi nenapísal niečo, že som chorá, len preto, že som zafarbená. Ja si myslím, že tie farby dneska sú veľmi agresívne a obsahujú veľmi veľa toxických látok, ako je olovo, hliník. A môže sa to samozrejme, aj sa to dostáva do toho vlasu a môže to skresliť tie výsledky. Čiže na základe... Ako dlho to trvá, pani Baková, kým ten prístroj vyhodnotí tie vlasy? No, keď pošleme tú vzorku na vyšetrenie, tak trvá to asi 4 týždne, pokiaľ príde taký A4-kový formát, kde
taká kniha, kde vlastne presne je napísané, ako je na tom tá vyšetrovaná osoba a koľko by toho prvku mala mať. To znamená, že ja sa dozviem len, aké prvky mám, aké prvky mi chýbajú, v akom sú pomere a vy mi tam potom aj naznačíte, čo by som mala ďalej robiť, aby som tú chorobu nedostala? Práve, že na základe tých hlasov sa dneska dá zistiť také predispozície, čo vám hrozí do budúcna. To takto strašíte ľudí. Si mi to zobrala z pusy a že ja už som vystrašená. Ja si myslím, že je dneska veľmi dôležitá prevencia, pretože medicína dneska sa zaoberá iba, keď je človek už chorý, ale čo urobiť preto, aby ste ani neboli chorí? A vy ste si to dali urobiť? Už 4-krát. A prečo 4-krát? Dneska sme unizono, také sme vyladené. Pretože sa venujem tomu už viac ako 8 rokov a za tú dobu vlastne som už 4-krát si dala to vyšetrenie vlasov, pretože sa stále dejú určité procesy v organizme, takže aby som vedela, ako sa stravovať. A nie je to náhodou potom aj také trošku, že vlastne sa tak dopredu stresujete, že si to stále robíte, že sa až príliš kontrolujete, príliš sledujete? Myslím si, že vôbec nie je to na stresovanie. A nie je to na škodu, hej? A určite nie, pretože zistiť dneska metabolický typ, čo máte v strave uprednostňovať, čoho sa máte v strave vyvarovať, tak ja si myslím, že to je dneska veľmi dôležité. Samozrejme, dôležité sú doplnky výživy. A zabránili ste aj tým chorobám, tým, že ste zmenili spôsob stravovania na základe týchto výsledkov? No ja si myslím, že určite máme veľmi veľa ako ľudí, ktorým sme pomohli alebo mali už nábeh na určité choroby. Vyhľadávajú nás ľudia s rôznymi problémami, keď už veľmi veľa rokov si riešia zdravotné problémy a nie je riešenie. Takže nezaberajú po 5, po 10 rokoch žiadne lieky, vedie veľmi veľa alergií, veľmi veľa exémov, hyperaktivita detí, cukrovka, nadváha. Takže keď má človek urobené všetky výsledky z laboratórií a nevedia mu diagnostikovať chorobu, tak by mohol vyskúšať aj takéto niečo. No myslím si, že dneska veľmi veľa ľudí ide na vyšetrenie a vyšetrenie vyzerá dobre, že má všetky výsledky dobre, ale človek sa necíti dobre. Takže ja si myslím, že napríklad aj mladí ľudia, alebo ľudia, ktorí túžia otehotnieť, mladé páry, tak hľadajú príčiny a toto by možno mohla byť aj metóda, ktorá by ich usmernila, že čo ďalej. Ja si myslím, že dneska má veľmi vážny dopad strava na všetko. Čiže ten metabolický typ, keď si ten pár zistí, akú stravu má majú tie bunky dostávať, pretože všetko sa deje na tej úplne spodnej hranici, ako je bunka. A keď tam nevieme, čo máme dodať, tak ja si myslím, že sú aj problémy s tou tehotnosťou. To znamená, že toto mi ukáže, že moja bunka nechce klobasu, ale chce špenát, alebo niečo podobné. Hej, malo by mi to ukázať, to ste povedali, že tú hladinu tých minerálov a tých prvkov, ktoré by mali byť, zastúpené. Je to dostupné, táto metóda, pre každého z nás? Je to dostupné dneska úplne každému. No, u ľudí, ktorí sa tomu venujú, áno, nedá sa to bežne, ako dneska ešte lekári ako s tým nespolupracujú. S tým ešte nespolupracujú. No ja si myslím, že, alebo moje osobné názory sú, keď sa denne stretávam možno aj s lekármi, že oni už riešia človeka len keď je chorý. A my sa vlastne zaoberáme prevenciou, takže veľmi málo. A cítite aj nejakú opozíciu z medicínskej obce, alebo zatiaľ to iba tak sledujú a očakávajú, že čo z toho bude? Tak určite, že niektorí lekári s nami spolupracujú, že aj na Slovensku, ale poznám veľmi veľa lekárov z Českej republiky, ktorí sa tomu naozaj vážne venujú a oproti tomu teda, že liečia ľudí v tých svojich odboroch, tak ešte im vlastne pomáhajú takto, že im určujú tú strávu, tie doplnky výživy a takouto diagnostikou im môžu zabrániť ďalším chorobám. Ten prístroj je na Slovensku alebo niekde v zahraničí? Je v zahraničí, nie je na Slovensku. Takže naše vlasy putujú do zahraničia. A kde je ten prístroj? Ten prístroj sa nachádza v Poľskej republike a teda putujú tam vlasy v sáčku a o tie 4 týždne príde výsledok. V ktorých oblastiach ste najúspešnejší? No ja si myslím, že dneska máme veľmi veľké úspechy, čo sa týka alergií, čo sa týka hyperaktivity detí, cukrovky. Samozrejme závisí to od človeka, pretože keď zistia sa tie procesy, alebo tie pomery, alebo ten metabolický typ a ten človek nechce urobiť žiadnu zmenu tej strave, lebo oni robia spôsobom doporučujúcim. Čo máte v strave uprednostňovať, čoho sa máte vyvarovať. Keď človek nechce urobiť žiadne zmeny v tom životnom štýle, v tých stravovacích návykoch, samozrejme treba dneska doplňať doplnkami výživy, pretože v strave sa dneska nenachádzajú dôležité živiny, veď sa strava prifarbuje konzervantami, upravuje, aby dlho vydržala. Takže bunky majú naozaj vážne problémy. Dobre, posledná otázka. Koľko stojí to vyšetrenie? To vyšetrenie vlasov stojí, no, teraz ste ma zaskočili,
preskočila, alebo Neviete. v slovenských korunách. To mi neprekáža. Neprekáža? Nie. Takže 2500 slovenských Takže je to korún. dostupné pre toho, kto má Dostupné to každého. veľký Ak má niekto teda problémy, ktoré sú neidentifikovateľné, tak treba vyskúšať aj takúto metódu. Ďakujeme veľmi pekne.